Toto je ZOO. Ráno na Európe 2. Grande Brazil Show dnes exkluzívne v ZOO. Priamo u nás v Európe 2 štartuje táto veľká brazilská tanečno-hudobná show svoju tur po celom Slovensku. A je spolu s nami Romano. Vítaj ešte raz. Opäť sa znova. Zdravím všetkých, ešte raz dobré ránko. No spolu s tebou je to asi 3200 ľudí, o to sme radšej, že ste takí krásni a hlavne, že ste prišli k nám do Európy 2. Fotografia na našom Facebookom profile Európa 2 ZOO. No a teraz nám povedz, že v rámci vašej túr, že čo všetko sa bude tancovať, spievať a tak ďalej. Takto v rámci našej túr budú samozrejme vystúpenie v rytme samba, capoeira, afro brazil. Bude to najzaujímavejšia, jedna z najzaujímavejších umeleckú udalosť po svete, ktorú prenesieme my na Slovensku. Povedal si totiž to, že v Brazílii je momentálne noc a že tam sa začínajú najväčšie diskotéky práve. Ráno, druhá hodina je tam teraz, takže budeme sa tváriť, že aj tu je rana druhá hodina a jeden... My sa netvárime, je druhá hodina. Super, super. Vy ste sa už úplne preniesli. Super, jednotky. Robí najmäšší problém. Privediete sa aj takéto pomyselné, ako taká práva brazilská diskotéka vyzerá? Že to nebude len vystúpenie, ale naozaj, že si ľudia aj zatancujú a budú sa cítiť naozaj ako v Brazílii? Po vystúpení atmosféra bude autentická, takže majú sa na čo. Navrhoval by som urobiť nejakú mobilnú čuraskáriu, rezata masko, podobne. Áno, môžeme aj to. No poprosím, keď prídem, tak chcem mať catering kompletný. OK, dobre. Koľko vás celkovo bude teda tanečníkov, hudobníkov? Tanečníkov aj s hudobníkmi dokopy 10 ľudí, z toho 6 báb, krásnych, temperamentných. No mi hovor. A 4 chalani. Stojí tu oproti mne, je to polonahé. Ako sa im páči na Slovensku, vzhľadom na to, že nevedia teda po anglicky a my teda nevieme po portugalsky. Včera sme boli v televízii, bola im strašná zima, každopádne, ale zvládli to fantasticky, ale na obec sme vybavili teraz slnko, takže... Počasný, my sme vďační za 24 momentálne ešte v oktobri a tešíme sa z toho, že aké teplo je a oni povedia, že je nám zima. To je super. Chodia po ulici a v nejakých kabátoch alebo tak nie? Áno, zababušení v šťákach. Koľko je minimálne stupňov tam teraz? Teraz okolo 30-33. Jej. Ale my dnes máme ešte jednu veľmi milú povinnosť, pretože dnes niekto oslavuje narodeniny z vášho týmu. Áno, je to Diego, je to jeden z najmladších. Diego! I'm here. Happy birthday! Saúde, paz, felicidade.